Vážení diváci, dobrý deň. Všetci už naozaj veľmi túžime po pekných slnečných dňoch a potom, aby sme sa nadýchali čerstvého vzduchu v prírode, ktorá sa zobúdza. Pokúsime sa dočariť vám krásu rozkvitnutých jabloní, ale aj krásu hovoreného slova. Odvysielame rozhovor s predsedom Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí a tiež sa dozviete o aktualitách v Národnostnej rade. Keď premiérne vysielame túto reláciu, mnohí sú určite pri slávnostnom obede, a to pri príležitosti konfirmácie pazovských detí, takže sa medzi ostatnými venujeme aj tejto téme. Prajeme vám pekné chvíle s nami. V priestoroch Národnostnej rady bolo slávnostné podpisovanie zmluvy o pracovno-technickej spolupráci a udelenie finančných prostriedkov z rozpočtu výboru pre vzdelávanie Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny na realizáciu projektu. Práve o tom je následovný príspevok. Slovenské základné a stredné školy, ako aj združenia, sa uchádzali o prostriedky na realizáciu rozličných projektov so zámerom zveľaďovať edukáciu slovenských detí vo Vojvodine. Riaditelia škôl a predsedovia združení podpísali zmluvy, ktorými od výboru pre vzdelávanie dostali financie na zadováženie technických zariadení, vybavenia pre učebne, opravky, kurzy, súťaže, oslavy. Ako povedala predsednička Národnostnej rady, vzdelávanie je základ a keď máme dobrý základ, môžeme aj dobre budovať. Všetky školy, ktoré podali prosbu na túto výzvu, dostali určité si prostriedky, aby splnili cieľ, ktorý je určený tým projektom. Toto je len jedna z takýchto manifestácií alebo podujatí, ktoré organizuje Národnostná rada. A mňa teší, že sa stretávame a vždy s pekným dôvodom. Síce nie sú veľmi veľké prostriedky, ale snažíme sa pomôcť každú školu, ktorá nás o to požiada. Vieme, že v tomto špecifickom periode sme museli väčší dôraz dávať práve na vzdelávanie a zorganizovať na taký špecifický spôsob výuku, aby tie naše deti netrpeli. Vieme, že vzdelávanie je základom všetkého a snažíme sa byť sebastačná menšina, ktorá organizuje ten vzdelávací proces a môžeme povedať, že ideme krok s krokom s väčšinovým národom, ktorý žije tu a je to pomoc pre naše deti, pre učiteľov. Musíme uznať, že to nebolo vôbec ľahké, ale tiež sa môžeme pochváliť, že sme takí dobrí, schopní, nahrávame hodiny a ten vzdelávací proces netrpel a pravda, treba odmeniť aj školy, aj žiakov a aj učiteľov. Konkurovali sme s projektom povedzme si vybavenia kabinetu biológie, kabinetu fyziky, aj z časti nejakých prostriedkov pre diaľkovú výužbu. Ide o hodnotu od 50 000 dinárov, ktoré nám Národnostná rada schválila a naozaj sme povďační aj tejto sume, znamená, ktorú sme dostali. Školy sú v tej pozícii, že sa musia vynachádzať na rozličné spôsoby. Konkurujeme ako na Národnostnú radu, tak aj na pokrajinské sekretariáty, na Úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí. A keď nedostaneme na jednom mieste, tešíme sa, že nám to príde z druhého miesta a jednoducho ďakujeme. Doteraz žiaci mladších ročníkov od toho 1. septembra, ako aj vo všetkých školách, idú nepretržite, sú v škole, v priamej výuke. A žiaci starších ročníkov boli v priamej výuke od 1. septembra do, povedzme si, počiatku novembra. Potom boli na online výuke a teraz sa znovu vrátili do učební. To je tak jednoducho. Znamená, toto nám je normálna situácia, znamená v tejto pandémii a ako bude, uvidíme. Dúfame, že sa viacej nebudeme vzdialovať z učební, ale ako budeme musieť, jednoducho sme pripravení. Národnostná rada sústavne financuje Združenie vychovávateľiek. Každoročne mávame odborné zdokonaľovania. Takže mysleli sme si, že aby sme to ani tento rok nenechali tak, ale aby sme s tým pokračovali. A môžem povedať, že naše predškolské zariadenie v Čielka v Petrovci práve pondelok, utorok a stredu sme absolvovali virtuálnu mobilitu v rámci projektu Erasmus+.
v ktorom sú nám partneri Slováci, Slovinci a Chorváti, čiže kolegyne zo škôlok pomenovaných štátov. Takže máme hodne materiálu, lebo sme vlastne priprávali tam a mysleli sme si, že by bolo pekne vlastne informovať o aktivitách, o téme, ktorá prebiehala aj ostatné kolegyne tu na vo Vojvodine, ktoré pracujú v škôlkach slovenskej reči. Takže nám veľmi vhod prišli tieto finančné prostriedky. Využijeme to hlavne na to, na webinár, ktorý sa bude robiť, realizovať cez Zoom platformu. Takže myslím si, že nám to postačí a že sa vlastne aj na taký spôsob, hoci aj v takých nie najlepších podmienkách, že na určitý si spôsob, hoci vo virtuálnom priestore budeme počuť s kolegyňami a vidieť, pokračovať vlastne v našej už zachodenej práci. Okrem prítomným riaditeľom škôl z Petrovca, Hložiam a Starej Pazovi a predstaviteľom združení prostriedky odovzdajú aj školám v Aradáči, Bielom Blate a Kovačici. Milan Jan Pilip, predseda Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí, pobudol polovicou apríla v Srbsku na svojej prvej oficiálnej návšteve, ako sa nachádza na pocte predsedu Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí. Mal tu rad stretnutí s predstaviteľmi slovenských inštitúcií a je to téma nášho rozhovoru. Pán Pilip, po samotnom príchode do Srbska vy ste mali stretnutie s jeho excelenciou pánom Rosochom na pôde veľvyslanectva Slovenskej republiky. Keby ste zhodnotili tie rokovania s jeho excelenciou a aké sú také najdôležitejšie uzávery, lebo vieme, že boli určité si, povedzme si, problémy, keď ide o vybavenie žiadostí pre zahraničného Slováka. Áno, tak s pánom veľvyslancom sme sa stretli dokonca dvakrát. Hneď na úvod, keď som prišiel do Vojvodiny, ale až 9 mesiacov po mojom nástupe do úradu, žiaľ Bohu, pandemická situácia neumožňovala mi prísť skôr, ale už som musel na všetky výnimky, ktoré sme si povybavovali, pretože ťažko sa pracuje na diaľku. S pánom veľvyslancom sme si samozrejme prešli tie záležitosti, ktoré sa týkajú slovenskej národnostnej menšiny v Srbsku. Potom sme si znovu zhodnotili aj ďalšie návštevy, ktoré som absolvoval. Áno, a hovorili sme aj o otázke vydávania osvedčení pre Slovákov žijúcich v zahraničí. Dokonca sme mali stretnutie za účasti tiež zástupcov ambasády na ministerstve. Bolo to ministerstvo pre štátnu správu a lokálne samosprávy, ktoré má na starosti matriky. Totižto srbské matriky neposkytujú kopie z matričných kníh a to bol problém, ktorý vlastne nám ako keby blokoval vydávanie tých osvedčení, pretože my tie niektoré podklady, ktoré žiadatelia dávajú, potrebujeme overiť. S tým, že sa našlo náhradné riešenie a to náhradné riešenie, pretože sa objavilo strašne veľa falzifikátov a to, keď sme teda boli na tom ministerstve, oni o tom nevedeli. My sme im povedali, že oni nám povedali, že teda veď matričné úrady v Srbsku vydajú nejaké dokumenty, oni majú ochranné známky všelijaké, pečiatku, hologram a tak ďalej, že to sa nedá falšovať, lenže falšovateľia sú veľmi šikovní, my sme teda takéto falzifikáty objavili, takže preto sme sa dohodli možno na ďalšej, aj bližšej spolupráci s matrikami, možno overovať, aby nám overovali tie dokumenty matriky v Srbsku, že áno, skutočne sme ich vydali, alebo nevydali. Mali sme prípad, prišiel žiadateľ, dal si žiadosť o osvedčenie, predložil matričné doklady, my sme ich naskenovali, poslali sme ich do Srbska a Srbsko odpovedal, že ale my sme tieto doklady tomu človeku nevydali. Takže o tom oni vôbec nevedeli. A ak sa falšujú matričné doklady aj pre účely pre Slovákov žijúcich v zahraničí, tak potom sa môžu falšovať aj v rámci iných záležitostí tu miestnych, v rámci Srbska. Čiže tým pádom sme ako keby varovali ministerstvo a matričné úrady, že pozor na falšovateľov. Čiže hľadá sa spôsob, ako sa tieto doklady by sa mohli overovať, ako by sa mohla overovať ich platnosť. A zároveň, čo sa týka, čo možno by žiadateľov asi zaujímalo,
by sme upustili od apostilovania tých podkladov. To znamená, že žiadatelia o osvedčenie by ušetrili čas a peniaze, že nemuseli by na tie matričné doklady, rodné listy a všelijaké výpisy ešte duplicitnú nejakú ďalšiu apostilu dodávať. Z Belehradu vás cesta zaviedla do Nového sadu, na pôdu Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny, tiež na pozemok, kde by sa mal stavať Slovenský centrum, čiže Slovenské centrum. Teda mali ste stretnutie s predsedníčkou Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny. Bolo slovo o tom, že sa v rámci tohto vášho príchodu podpíše aj zmluva o výstavbe slovenského strediska v Novom sade. Pozreli ste si aj miesto, kde by tá budova mala byť. Čo sa stalo teda, čo ste videli, čo ste dohodli? Tak, Slováci sú vo Vojvodine taká komunita, že to si zaslúži také centrum mať. Navštívili sme aj inštitúcie v Novom sade. Priestory, ktoré využívajú, sú nevyhovujúce, to poviem otvorene. Niekde sú dokonca musia aj platiť vysoké nájomné, napríklad Ústav pre kultúru, ale aj redakciu Hlasu ľudu sme navštívili, samotnú národnostnú radu. Takže, aby sme teda obhliadli si terén, tak sme sa stretli, pozreli sme si to a hlavne sme si dohodli ďalšie detaily, ktoré sa naozaj s pani predsedničkou Lakatašovou sme sa komunikujeme už niekoľko mesiacov online, ale naozaj zase len táto moja návšteva potvrdzuje, že osobné stretnutia, vidík to celé naživo, ale aj tých ľudí, sa nedá porovnať s online fungovaním a môžem povedať, že už sme si také veci dohodli, také konkrétnosti, že ak všetko pôjde dobre, tak naozaj je to otázka, už hovorím už o týždňoch, kedy by mohli prísť prvé peniaze na prípravnú fázu výstavby tejto vlastne novej veľkej budovy v centre Nového sadu. A mohli by sme vedieť aj o akú hodnotu tu ide a kedy ten podpis už bude, lebo pravdepodobne, že to znamená veľa, je to ten prvý krôčik k výstavbe a k konkrétnej realizácii. Áno, hovorili sme o sume do 3 miliónov eur, lebo to sú peniaze, ktoré majú prísť do Srbska, z tzv. Srbského dlhu a pravdepodobne teda na túto budovu jednorázovo, na tie 2 roky, kedy by sa teda mala vystavať, zbúrať stará, vystavať nová, by malo prísť 2 milióny 800 tisíc eur. V priebehu 9 mesiacov vášho pôsobenia ako predsedu úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí, bola tu korona, nemali ste možnosť veľa cestovať a navštíviť krajanov v zahraničí, lebo úrad pre Slovákov vlastne podporuje Slovákov absolútne v celom svete. Možno len skrátka, tak keď ide o podporu, že koľko tu slovenský štát vyčleňuje a v ktorom štáte je Slovákom najviac potrebná vaša pomoc? Aktuálne rozpočty za tento rok aj predchádzajúci rok na podporu krajanov, výška bola celková 2,8 milióna. My však tieto prostriedky rozdeľujeme, alebo rozdvojujeme, ako vy hovoríte, s tým, že ich členíme na tie bežnú dotačnú podporu na kultúrne podujatia, vzdelávania, čiže pomoc školám, akákoľvek, a média. A potom dávam ich do kapitálových na kapitálové účty, proste do takého špeciálneho mešca, ktorý zase má slúžiť na veľké investičné projekty, z ktorých jeden z nich je vlastne aj výstavba toho centra v Novom sade, alebo ideme teraz napríklad podporiť aj rekonštrukciu múzea vojvodinských Slovákov v Banskom Petrovci sumou 200 tisíc eur. A vlastne na tejto ceste som zozbieral už ďalšie dva podnety na tieto investičné akcie, ktoré by sa mali uskutočniť, ktoré som, priznám sa, nevedel. Hej. Dozvedel som sa ich tu. V Padine vyhorel kultúrny dom, takže to je niečo, čo treba sanovať. A takisto práve tu v Starej Pazovej je archív, ktorý nemá vôbec vhodné podmienky, akože budova je fajn, ale vlhne. Je tam vlhko, vlaha, ako hovoríte pekne. Takže budeme musieť sanovať toto, plus samozrejme nejaké ďalšie dovybavenie tohto archívu. Chceme pomôcť aj ďalším inštitúciám, ktoré majú svoje objekty, možno v menších investíciách. Takže chcem to orientovať práve aj na takúto investičnú pomoc.
Počas vašej 5-dňovej návštevy stretli ste sa s predstaviteľmi inštitúcií, teda stretli ste sa aj so žiakmi, s tými, ktorí pekne píšu, najmä tí, ktorí, s tými, ktorí boli najúspešnejší v rámci súbehu Prečo mám rád Slovenčinu, Prečo mám rád Slovensko. Teda rozličné stretnutia, rozliční ľudia. Verím, že sú tu teda rozličné aj vaše dojmy a všetko to, čo ste v priebehu tohto týždňa videli. Teraz ste v Pázove, nejako by sme mohli dať súvahu celotýždňového pobytu v Srbsku. Môžem povedať, že ešte k tým deťom by som povedal. Deti sú strašne zlaté. Slovenčina ma aj zaspievali v kostole. Ja som odovzdával ceny deťom, ktoré sa zúčastnili literárne súťaže Prečo mám rád Slovenčinu, Prečo mám rád Slovensko. Ja som deťom zdôraznil potrebu zachovať si jazyk, pretože to je jeden z nástrojov národnej identity, a som im poďakoval, že sa vlastne aktívne zapájajú, lebo to je niečo, čo je nad rámec, to by nemuseli, keby nechceli, a oni to robia, to chcú, to je fantastické. A práca a vám všetkým, ktorí sa v tomto angažujete, chcem poďakovať za vašu prácu, prácu s deťmi, ale aj prácu celkovo s komunitami v obciach, v mestách, tu vo Vojvodine, pretože drvivá väčšina ľudí to robí absolútne zadarmo, ako popri zamestnaní, na úkor svojho súkromného, rodinného času. Takže je to veľká, veľká obeta a naozaj veľká vďaka. No a keby som mal zhodnotiť celkovo, ešte dôležitá je vec, stretol som sa s pani ministerkou Čomičovou, ktorá vlastne má na starosti národnostné menšiny. Hovorili sme aj o sčítaní obyvateľov, ktoré sa v Srbsku odkladá na rok 2022. Chcem odkázať Slovákom vo Vojvodine, že aby si teda pripravili kampaň pred sčítaním, nech si zoberú príklady zo Slovenska, aj ako to sčítanie prebiehalo, lebo už prebehlo, aj u vás bude teda elektronicky, čo je vynikajúce, lebo sa zistí, koľko ľudí žije tu vo Vojvodine, koľko odišlo, pretože vieme, že odchádzajú, ale chceme, aby sa vrátili tu, keď komunita má žiť, tak musia žiť tu. Musia. Chceme, aby boli tu. A zároveň teda avizujem, že projekty, ktoré budú súvisiť s kampaňou pred sčítaním, my podporíme. To znamená, že ďalšia výzva, ktorá sa otvorí 1. októbra, tak v podstate tá už bude aj zameraná, alebo tá, čo sa týka tých krajín, kde to, tie sčítania sú, lebo sú v rôznych termínoch, tak podporíme práve takéto projekty. No a keď to teda by som mal úplne zhodnotiť túto cestu týždňovú, ktorá ale úplne ešte nie je v tejto chvíli na konci, strašne veľa vecí sa pohlo dopredu. Aj podnety máme aj od ľudí, od Slovákov, ale aj veci, s ktorými otázky pracovného charakteru, s ktorými sme tu my prišli, sa posunuli, pohli sa, takže my keď prídeme na Slovensko, síce máme výnimku, ale sme zodpovední nejakú karanténu, tak v tej karanténe sa bude chrliť ďalšia práca, pretože to všetko treba spracovať, aby sme mohli čím skôr tie požiadavky, ktoré tu Slováci majú, aj naplniť. Ak si dobre spomínam, keď ste sa stali predsedom Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí, vytýčili ste si ako jednu z priorít navštíviť všetky prostredia, stretnúť sa s krajanmi v zahraničí. A vlastne za každým alebo pod každým funkcionárom sa skrýva predsa len človek. Teraz sa pýtam Milana Jana Pilipa, ktorý pobudol prvýkrát v Srbsku v Starej Pazove, že tie dojmy, aké sú, za kými pôjde z Pazovy a čo sa naučil pri tom. Verím, že veľa toho vám ľudia hovorili, prezentovali, ukazovali. Verím, že ste bohatší o mnohé vedomosti. No ja sám som príslušníkom národnostnej menšiny na Slovensku, pôsobím v Rusínskom národnostnom hnutí na Slovensku. Boríme sa s problémy s takými istými, ako aj sa boríte vy tu na. Čiže absolútne sa viem vžiť do kože tu na týchto ľudí. No môj dojem, obrovský obdiv. To je obrovský obdiv voči tomu, ako ste tu zorganizovaní, ako držíte spolu, ako čo ste vybudovali, nielen, že si uchovávate to, čo vaši predkovia tu vyprodukovali, vytvorili, ale vy sami idete ďalej, pracujete s mladou generáciou. A keď sa pýtate na Starú Pazovu, tak o to viac, lebo vieme, že to je taká enkláva v neslovenskom prostredí,
Takže o to viac väčší obdiv pre Starú Pazovu, že v podstate tak trošku odizolovaná od tých ostatných slovenských komunít, dokázala sa udržať a dokonca v takomto počte, v takomto hojnom počte má tu inštitúcie, tie štyri kolesa, ktoré pani predsednička Lakatošová spomínala, tie štyri inštitúcie, ktoré tu držia pokope. Takže naozaj veľký obdiv a veľká vďaka. Aj vám ďakujem za tento rozhovor a verím do nového stretnutia. Buď na pôde tuná, alebo možno aj u vás, že bude príležitosti a vlastne tém na ďalšie rozhovory. No tých tém je strašne veľa. Ďakujem aj ja a pozývam na Slovensko, do Bratislavy, na úrad a ja špecificky, ak sa, ste sa pýtali na Milána, Jana, Pilipa, tak do Bardejova vás pozývam. Ja som z Bardejova na východnom Slovensku, tak kľudne aj tam. Ďakujem za tieto pozvania, vďaka aj za tento rozhovor ešte raz. Teda bol to Milan Jan Pilip, predseda úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí. Vo vysielaní s vami a pre vás pokračujeme a na rade je kultúra. Staropazovská obec bude mať v tomto roku až 13 predstaviteľov na pokrajinskej prehliadke recitátorov. My sme sa s niektorými aj porozprávali a všetkým fandíme v očakávaní ich ďalších úspechov. Dlho som počúvala a nečakajte, že vám uverím. Ja som dnes hlavné číslo v programe. Medzi 39 recitátormi zo Sriemu, koľko ich na oblastnej prehliadke prostredníctvom videonahrávok hodnotila posudzovacia komisia polovicou apríla, zo Staropazovskej obce vynikli až 13. Z najmladších sú to Anna Vučkovičová z Novobánoveckej školy a Lára Grebovičová a Teodora Zorkičová z Pazovskej školy Božka Palkovleviča Pinkyho, kým sa zo stredného vzrastu na pokrajinu dostali štyria recitátori. Ružica Dragošová z Vojky, Anžela Adamovičová zo školy Pinky a Tatiana Babinková a Dávid Simendič zo Staropazovskej školy Hrdinu Janka Čmelíka. Oni recitujú po slovensky a hovoria, že sa online súťaž nemôže porovnať so živým kontaktom s obecenstvom. Teraz je nejako inak a aj bolo lepšie, keď pred nami bol žiri. Nejako teraz sa cítime, neviem, ja sa cítim neisto, pretože kamera nie je rovnako ako živá bytosť. Kto teba pripravala, čo recituješ? Pripravala ma Lidia Gedeľovská, recitujem Babka z Činžiaku. Bolo inakšie ako týchto rokov, preto lebo sme museli nahrávať seba, ako recitujeme, a potom zaslať porote. Po mne je lepšie, keď recitujem pred žiri, pred porotou, a preto lebo mám viacej vôle vtedy recitovať. Recitoval som báseň Medveďa komár, ktorú napísal Milan Rufus a nacvičovala ma učiteľka Lidia Gedeľovská. Dávid však už má skúsenosti s online súťažou recitátorov. Čo to vlastne bolo koncom minulého roka, keď si tiež takto recitoval a mal pekné úspechy? Bolo to v decembri, bola to rozhlasová súťaž, kde sa takto muselo nahrávať a potom zaslať porote. A tam som dostal dve ceny. Prvú cenu som dostal pre prvé miesto od porote a druhú som dostal od obecenstva. My sme ispunili sve ono što se od nás tražilo za opštinsku smotru i potvrdili ono što već traje godinama, da je Stara Pazova centar ne samo muzičkog stvaralaštva i dramskog stvaralaštva, nego i u pokretu recitatorstva, i nije zanemarila činjenica da već godinama imamo najveći broj recitatora na pokrajinskim, a Bogu, slobodno da kažem, i na republičkim smotrama. To je i ovogodišnja zonská smotra pokázala. Po minuloročnej prestávke, keď prehliadka Básnik môjho rodu nebola usporiadaná kvôli mimoriadnemu stavu a začiatku pandémie koronavírusom, v tomto roku bolo s Pokrajinským a Republikovým zväzom ochotníkov dohodnuté, aby sa zorganizovala dištančne. Bola to nová skúsenosť tak pre samotných recitátorov, ich pedagógov a organizátorov. Keď ide o ten prednes, inak je, keď sa recituje pred publikom,
a celkom to inak vypadá pred kamerou. Takže chýba nám to, vidím, že aj deťom chýba. Aj sama práca bola inšia ako doteraz. My sme zo začiatku pracovali cez Zoom, no ale potom som pochopila, že to predsa nejde tak a stretávali sme sa, pracovali sme, ale vždy s každým žiakom osobitne. A aj sami mi povedali, že chýba im publikum, že to nie je taký dobrý pocit, ako keď sa recituje na javisku pred plnou sieňou. A aký je váš osobný pocit, keď viete, že znovu vaši žiaci postupujú na pokrajinskú prehliadku po kto vie koľký krát už? Neviem ani sama po koľký krát, ale normálne, že som prešťastná, spokojná som. No ale aj pracovalo sa a deti sú nadané, majú na to, pracujú, usilovní sú, zodpovední, takže samým tým aj výsledky nevystanú. V kategórii dospelých bude mať Staropazovská obec až 6 recitátorov s viacročnou skúsenosťou. Sú to Anna Miltenovičová, Sonia Savičová, Milica Čikošová a Lora Meršaková, žiačky gymnázia Bránka Radičeviča, kým Jana Rumanová a Andrej Simendič, ktorých dlhé roky nacvičuje Anna Simonovičová a ktorí majú aj diplomy z republikovej súťaže, vystúpia v mene spolku hrdinu Janka Čmelíka. Pestovanie pekného slova je umením a pekné slovo je v knihách, ktorým by sa recitátori museli venovať. Musia, myslím, ja čítam nejaké knihy, ktoré mňa zaujímajú. Pravda, že by mali čítať. Teraz neviem, či čítajú, ale samozrejme, že každý ten, ktorý sa zaoberá pekným slovom alebo prednesom pekného slova, čiže poézie, by mal čítať a vlastne tak aj obohacovať svoju slovnú zásobu. Aj proste potom sa ľahšie rozumejú aj tie básne, ktoré sa recitujú. Do pokrajinskej prehliadky majú recitátori ešte 3 týždne, lebo sa podľa najnovších údajov uskutoční v dňoch 12. a 14. mája bežného roku tiež online. Za krásou rozkvitnutých jabloní vybrali sme sa do staropazovského chotára, do ovocného sadu Miroslava Hlavatého. Síce jablone sú, začínajú rozkvitať, ale ako mi hovorí Miroslav, keď by bolo počasie teplejšie, kvetu by bolo ešte viac. Práve je to problém. Počasie teda robí veľký problém všetkým ovocinárom a poľnohospodárom vôbec. Miroslav, teda takmer je už tu koniec apríla, dážď, chladno, až aj mrazy sme mali začiatkom mesiaca. Aký by bol tento ovocný sad, keď by nebolo počasie takéto klamlivé, aké je v tomto apríli? Tento ovocný čas pozdí, už mali oni rozkvitnúť. A teraz ešte ako čo sa vidí, znači jesto kerie rozkvitli, kerie nerozkvitli. Ale ja si myslím, že najhoršie prešlo. Mali sme v tomto období pre týždeň veľký mraz, ale oni prežili za to, že boli zatvorenie. E teraz v tomto momente, keď by bol mraz, bola by veľká chyba. Ale teraz oni teraz sa dobre. Evo ľaľa, aj pčela tutoka prišla, aj da je krajší čas, bolo by viac pčelov, aj viac insektov, ktoré by tento ovocný sad, znači, oprašovali. Jasné, že teda v apríli sme si nezvykli na takéto počasie. Ranné teploty sú okolo nuly, až sme mali aj ten mráz v priebehu dňa. Aj v tejto chvíli, keď nahrávame, ja si myslím, že je takých 12, možno 15 maximum stupňov Celzia. Koľko to bude vlastne vplývať aj na ten konečný výsledok v jeseni, keď budú zrelé plody? Bude to pozdiť? Ja si myslím, že oni, keď zasvieti slnko, že oni všetko to nadoknadia, že to bude všetko ako načím. Teraz oni troška pozdia, ale oni rozmýšľajú oni za seba, kedy majú rozkvitnúť a kedy nemajú. Tak v tomto ovocnom sade zjavujú sa aj problémy. Ľudia, ktorí majú len jednu sortu týchto jablkov, znači oni sa oni by mali mať viac tých sortov. Teda tie včasnejšie odrody a neskoršie, aj od toho všetko závisí? Za to, že to závisí od oprašovania, ako teraz, dobre, tento čas teraz je 12-15 stupňov, ako je, ale tento čas dúcha vetor, aj keď je to viac v tomto ovocnom sade,
viac týchto sortov. Zlatý deli 6, červený deli 6, aj tak je viac sortov. Posle to, ako vetor ducha, oni sa sami oplodžili z jedni na druhej. A bolo by dobre, da slnko, ako čo teraz zasvietilo, bolo by viac aj pčelov, aj viac by bolo... Mohli by sme lepšiu úrodu očakávať, že teda viac insektov a automaticky väčšia úroda. Ja si myslím, že tutoka nemyslia všetké byť jablka, ako čo sa kvety, ako čo aj nebudú, ale jedna trecina, keď tutoka bude kveto, týchtoka jablkov, na primera na tejto jablonky, to bude za ňu dobre, aj bude viac ako čo nači. A keď už hovoríme o tomto ovocnom sade, koľko je veľká táto plocha? Povedal si mi, ak sa nemýlim, že sú toto 5-ročné jablone. Toto je 6. rok. Tieto jablone majú 6. rok. Aj táto plocha tohto ovocného sadu je skoro 2,5 hektáre. My sme boli u teba niekde možno pred 3 rokmi, ale v jeseň, keď boli zrelé jablka. Povedal si mi, že si sa rozhodol predsa vyskúšať, síce toto prostredie nie je ovocinársky kraj, ale tebe sa darí, aby sme to nepokazili. Za teraz sa mi darí, a čo bude zajtra, to nevieme. Tak ja som sa rozhodol, aby som zasadil, znači mám 3 ovocné sady. Znači táto plocha je okolo 2,5 hektáre, znači mám druhú plochu isto približno takú. A i tohto roku som zasadil časne jablka, ktoré dospievajú krajom augusta. Znači to je troška tutoka napredok, tam mám hektár aj pol. Takže mi kúpci mi hľadajú, znači aj, aby som mal aj poznejšie jablka, aj časnejšie jablka. Jasné, obľúbené ovocie. Ja by som sa rada aj poprechádzala týmto ovocným sadom, ale možno mi ešte skôr porozprávaš vlastne, že ktoré všetko odrody už si napočítoval. Zlatý deli 6, červený deli 6, čo ešte je tu? Da? A tutoka na tomto ovocnom sade je najhlavnejšia sorta Ajdaret. Ale tá Ajdaret, aby tutoka uspievala, znači musia byť zamiešanie tie sorty, zbog, čo sme trocha druho vravili, zbog toho oprašovania. Keď ním to včeli, keď je tak oblačno, posle vetor, keď ducha, to sa oprašuje samo, a ja by sa oprašovalo z jednej sorte na druhú, aj to posle dochádza do pekného roda. Tak by to malo byť. Teda, prechádzka týmto ovocným sadom je naozaj príjemná. Miroslav, povedz mi ešte, sú tieto kvety naozaj krásne, lákajú svojou krásou, no aby sme mali pekné plody, treba dbať aj o ošetrovaní, o chemických prostriedkoch, teda bez triekania to nejde, tak hovoria starší ľudia, nie sú časy ako voľakedy. Musíš dbať na to, ale musíš dbať na to, aby tie včeličky mohli pracovať, aby nezahynuli. Koľkokrát si už striekal a verím, že sa o to stará niekto z odborníkov, niekto ti pomáha? Ja som viackrát striekal, znači ale ja mám človeka, znači ktorý ho platím, vo mne každý týždeň dochádza aj obzera, znači každú jablonku v tomto sade, nie každú, ale tak zájde do sadu, vyberie si voľakielko jablonkov, aj obzera, znači čo način, kedy način striekať, aj vo mne to napíša, ja posle to striekam. A von vodi računa aj o tých pčeličkách, aj o insektách, o všetkému, čo način, kedy način a ako način. A keď ide o tento ovocný sad, striekanie, koľko je teraz práce v tejto chvíli v ovocnom sade? V tejto chvíli, doteraz bolo práce, bolo orezúvania, teraz ide tento roztvárania týchto mrežov, lebo pre 3 roky isto taký bol taký rok studený, aj 28. apríla naraz padol ľad. Tak a ja som neroztvoril mreže. A tieto jablonky počali už mať také drobne malé jablka, aj ten ľad, keď ju kucol, teda popu celej vegetácii, znači ona bola oškodená. Povedz mi, rád sem prichádzaš? Ja tuto vidím peniaze, tak to ma ženie. A okrem peňazí, máš nejaký pôžitok, keď vidíš túto krásu krásne, okolo seba? Toto je krásne. Každú obdobie znači má svoju krásu. Teraz pekne, keď sa vidia kvety, posle pekne, keď sa vidia jablka. A najkrajšie, keď sa oberajú jablka. Pa vidí sa
čo je to a čo nie to. Urobíme ešte takú súvahu, koľko rokov je teda, ako si sa už ty venoval ovocinárstvu a dá sa z toho vyžiť, teda je to odvetvie, ktoré môže zažiť na tomto území, na území Staropazovskej obce? Ja som si našiel voľakú matematiku, primera táto jablonka, že ona by mala mať dve gajbice jablkov prvej klasy. A tie dve gajbice vážia 30 kg. A sama reč vraví, znači tuto kaj je to okolo 6500 jablonkov, pa matematika vraví svoje. Odborníci pomáhajú, keď treba teda aj spiľovať konáre, aj striekať, ale musíš aj sezónnych robotníkov najímať, alebo kto to všetko robí, či celá rodina? Celá rodina robí, aj rodina, aj susedovci, aj tak mi pomáhajú, aj tak mi to odrobíme. Kedy môžeme očakávať prvé jablka, zrelé? Počiatok septembra. Prídite ma navštíviť počiatok septembra a posle nebudeme len sa dívať do týchto kvetov, ale budeme môcť aj si vychutnať. Ďakujem za pozvanie a my prídeme. Každoročne si 22. apríla pripomíname Deň Zeme. V modernom poňatí ide o ekologicky motivovaný sviatok, upozorňujúci ľudí na vplyv ničenia životného prostredia a rozvíjajúcu sa diskusiu o možných riešeniach zabrániť znečisteniu. Deň Zeme patrí medzi najuznávanejšie a najpopulárnejšie podujatia na záchranu Zeme. Deň planéty je najväčší ekologický deň. Vtedy máme príležitosť znovu si pripomenúť, že Zem je naším domovom a jediným vhodným prostredím pre život, že má nesmierne krásy a hodnoty, ktorých zmeny sú prísne limitované. Témou tohtoročného Dňa Zeme vystihuje motto Obnovme našu Zem. Musíme ju obnoviť nie len preto, že nám záleží na prírode, ale hlavne preto, že sme s ňou prepojení. Každý z nás potrebuje zdravú zem na prežitie, na obživu, na zdravé pracovné prostredie i pre osobné šťastie. Obnova našej zeme zahŕňa zalesňovanie, regeneratívne poľnohospodárstvo, ukončenie znečisťovania plastmi a mnohé ďalšie aktivity. Všetko začína s tzv. Klimatickou gramotnosťou, vzdelávaním nielen detí, ale aj širokej verejnosti. Nezabúdajme, že bez prírody a jej zdrojov by ľudstvo neprežilo. Preto zasaďme aspoň jeden strom, upravme si priedomie, recyklujme a neznečisťujme okolie. Každý z nás, žijúcich na tejto planéte, keď urobí každý deň čo len trochu pre záchranu planéty Zeme, pre ňu to bude znamenať veľa, ako aj pre ďalšie generácie. Aj naďalej vám želáme nerušené sledovanie relácie s vami a pre vás. A naši kolegovia v rádio televízii Vojvodina v Novom Sade mali pred niekoľkými dňami vo svojich nových priestoroch v novej budove vzácnu návštevu. Prišiel ich totiž navštíviť biskup Slovenskej evanjelickej cirkvi v Srbsku Jaroslav Javorník. Zhováral sa nielen s vedením tejto mediálnej ustanovizne, ale bližšie sa pozrel aj na prácu pracovníkov v slovenskej redakcii Rádia Nový Sad. Biskup Slovenskej evanjelickej AV cirkvi v Srbsku Jaroslav Javorník si v sprievode zástupcu riaditeľa radiotelevízie Vojvodiny Jožefa Klema pozrel nové štúdia, réžie, ústredný desk a navštívil aj slovenskú redakciu Rádia Nový Sad. Vynikajúce. Strašne som oduševnený. Skutočne veľmi krásne urobená budova. Má naozaj všetky kapacity, ktoré potrebujeme. Aj som veľmi rád, že takej veľkosti urobená. Verím, že si zaslúžime takéto niečo. Zatiaľ sme mali vynikajúcu spoluprácu. Pohľady k výšinám. Tá relácia ďalej funguje.
ľudia sú z toho naozaj spokojní a tiež majú z toho veľkú radosť, pretože poznám mnohí ľudí, ktorí v nedeľu ledva očkajú, aby si vypočuli vlastne všetky tie kázne a celé relácie, ktoré sú postavené. Všetko, čo vysledujete, my si veľmi vážime. Vždy to hovoríme, že čo médiá nedajú proste do éteru, to ako keby sa nestalo, takže sa držíme toho, že snažíme sa, aby sme všetko ohlásili a aby to samozrejme bolo vysledované a aby to naši ľudia aj videli. Všetci naši diváci, ktorí pravidelne sledujú naše programové obsahy, dobre vedia, že v našich vysielaniach máme zastúpené aj príspevky a relácie venované tomu duchovnému cirkevnému životu tunajších Slovákov. Teda pripravame tematické príspevky, ktoré vysielame v relácii Dobrý večer Vojvodina. Taktiež farárov z našich osád často uvítame aj v našej relácii Spektrum. Všetci dobre vedia, že každý mesiac pripravame náboženské vysielanie, ktoré trvá pol hodinky, ktoré sa volá Boh náš je láska, kde kolegyňa, redaktorka vysielania Anna Maľová sleduje ten náboženský cirkevný život v našich prostrediach. Prajem si určite spoluprácu naďalej. Veľa očakávame, pretože médiá sú tie, ktoré naozaj potrebujeme. Všetko, osobitne Slováci ako menšina, určite potrebujeme všetko, aby bolo zdeklamované, aby bolo vysielané, aby sme jednoducho si uvedomili, že žijeme tu, že ten život má svoju cenu a chceme aj naďalej zotrvať na týchto priestoroch a tiež našim budúcim generáciám zanechať dedičstvo, ktoré si budú vedieť vážiť. Generálny riaditeľ Radiotelevízie Vojvodiny Miodrak Koprivica biskupovi Slovenskej evanjelickej AV cirkvi predstavil programovú náplň radiotelevízie a hovorili aj o zveľadení náboženských programov v slovenských redakciách televízie a rádia. Poslednú aprílovú nedeľu už tradične v Starej Pazove býva konfirmácia detí. Je to deň, keď sa oni stávajú dospelými členmi cirkevného zboru a keď potvrdzujú svoju krstnú zmluvu. Následuje zostrih z vlanejšej slávnosti. Apoštolské vyznanie viery má tri články. Dobre.
Obrazný obľad naše deti, ktoré sa mnoho a viacej
Vážení naši diváci, pomaličky sa blíži k koncu aj toto dnešné vysielanie. My sa tešíme už na nové stretnutie o týždeň a pre ďalšiu novú reláciu už aj pripravujeme nové obsahy. Všetkým vám želáme príjemný zvyšok tohto dnešného dňa a rodinám, v ktorých je oslava, najmä myslím pritom na oslavu konfirmácie pazovských detí, želáme peknú oslavu tohto slávnostného dňa. Samozrejme, že v prípade, ak ste neodsledovali premiérne toto vysielanie, môžete si ho pozrieť v repríznych termínoch v pondelok o 14. a v stredu po 22. hodine, tiež na našom YouTube kanáli. Všetko dobré a dovidenia o týždeň.